Otázka ohľadom membershipu. Aktuálne bojujem s myšlienkou z ročného membershipu spraviť aj mesačný membership. Čiže Marek má nejaké členstvo, ako je tu v Digitálcoch, ale predáva ho na ročnej báze. Čiže človek sa musí upísať hneď na rok. No a Marek sa pýta, že či má cenu vôbec spraviť mesačné členstvo. Že ako sú ľudia pripravení platiť ten rok? Otestoval si to, Marek, vôbec? Mesačný membership je práve že dobrý nápad. Podľa mňa by to mal Marek otestovať. Marek sa ďalej pýta, že prinieslo vám to zvýšenie predaja? Obávam sa, že zaznamenám pokles, keďže medzi ročným členstvom a mesačným členstvom by bol rozdiel 40 eur. O kvalitu produktu sa nebojím, len sa bojím o reakcie klientov na túto skutočnosť. Nakoľko vzdelávanie nie je nevyhnutnou prioritou, aby sa tí ľudia neodhlásili po 3 mesiacoch a už nikdy neprišli. Ja som Marekovú otázku si dovolil položiť do ChatGPT. A pýtal som sa ChatGPT na... Najskôr prvá vec, ktorú rozoberá nielen biznis, ktorý je postavený na predplatnom, ako je tu na Hero, ale aj každý biznis, tak je CAC versus LTV pomer. A to je cost of acquiring a customer a lifetime value of a customer. To je, že cena, koľko ma stojí nakúpiť jedného môjho zákazníka a životná hodnota toho zákazníka. To znamená, že koľko u mňa utratí v priemere. No a treba si vypočítať, aby cena na akvizíciu tohto zákazníka bola aspoň 3-krát menšia ako to, čo u mňa utratí životne. To hlavne platí aj pri týchto membershipových biznisoch. No a toľko teraz takej tej ťažkej teórie. Určite odporúčam naštudovať si CAC a LTV. Sú to, že keď nechceš robiť žiadne marketingové metriky a keď ťa nezaujímajú žiadne dáta, tieto dáta ťa musia zaujímať. Proste to je, že AZ marketingu. CAC a LTV sú tie dáta, na ktoré by si sa mala pozerať. Tu je nejaký obkec, kľudne sa môžeš opýtať aj ChatGPT, že čo to vlastne znamená to CAC a LTV. No a ja som potom položil tú istú otázku, ktorú mi položil Marek v rámci CAC a LTV pri subscription modeli. On sa pýtal, že či má zmysel členstvo na rok nechať, ale sprístupniť aj členstvo na mesiac. No a ChatGPT hovorí veľmi správne. Ty sprístupníš členstvo na mesiac, tak zvýšiš prístupnosť do svojho predplatného. To znamená, že viac ľudí si to bude môcť vyskúšať. A to ty chceš, to je presne ten funnel, o ktorom sme sa bavili, ktorý funguje aj na Instagrame. Ty keď máš ten profil, tak chceš na začiatku zasiahnuť čo najväčšie publikum a chceš, aby tvoj obsah zaujímal čo najväčšie publikum. Na konci budeš mať samozrejme menej zákazníkov ako na začiatku toho publika, ale to je normálne. Na začiatku sa snažím samozrejme zvyšovať prístupnosť ku svojmu produktu. To znamená dať mesačné členstvo a spraviť to tak, aby si ho mohol vyskúšať každý a keď tak to zruší, jasné. Ale tí ľudia, ktorí to zrušia, ti aspoň zaplatili tých, ja neviem koľko, menej eur a už nikdy viac ti nezaplatia, ale oni takisto by sa nikdy nepridali k tebe na rok. Čiže aspoň zvýšiš prístupnosť, dostaneš do tej komunity viac ľudí. Viac ľudí tam v tom prípade možno aj zostane, keď sa im to bude páčiť. A keď si istý, Marek, tým, že tvoja kvalita tvojho produktu je super. To máme. Čiže v tomto ohľade nám mesiac dáva zmysel. V druhom ohľade ja by som to určite otestoval. Podľa mňa to bude fungovať 100%, ale ak to nebude fungovať, tak to môžeš kedykoľvek zrušiť. Ďalšia vec je cashflow, že keď sa ti človek upíše na rok, tak ti platí raz ročne, ale keď sa ti človek upíše na mesiac, tak ti platí raz mesačne. To znamená, že každý mesiac ti chodí v podstate nejaká čiastka. Marža alebo čistý zisk, monetizácia je samozrejme nižšia pri mesačnom členstve, ale to tak proste bude. A kombinácia mesačného a ročného je cesta za mňa. Prečo je to cesta? Lebo vďaka mesačnému sa človek pridá do tvojej komunity a vďaka tomu obsahu, ktorý tam máš, ho môžeš upísať aj na rok. Jemu keď sa páči v tvojej komunite, tak tam zostane. A keď ročné členstvo je lacnejšie ako mesačné, že si povie, že OK, že teraz platím 10 eur mesačne, ale keby môžem za rok platiť proste 60 eur, tak je to pre mňa veľmi výhodné, pretože aj tak tu chcem v podstate byť a tak sa upíše na ten rok. A tým pádom máš krásneho ročného člena. Potom sú tu nejaké ďalšie ukazovatele ako churn rate, cena, vnímaná hodnota, analyzovanie, blablabla. Ale zo skúseností iných takisto ChatGPT odporúča, keď máš mesačné členstvo, zarobíš v podstate viac, po lopate povedané. Ale odporúča to otestovať a spraviť si prieskum, ako odporúča každý. Takže ja by som mesačné členstvo určite skúsil, pretože našim cieľom ako marketérov je dostať do tej komunity čo najviac ľudí na začiatku a snažiť sa ich potom upsellnúť, my to voláme tak, čiže predať im vyššie členstvo. A
alebo nejaké ďalšie výhody, alebo im predať ďalšie produkty. Otázky ako je táto pravidelne riešime s digitálcami na našich Q&As, živých sessions. Aj toto video je záber z našej jednej živej Q&A session. No a ak sa chceš spýtať čokoľvek, napíš mi to prosím ťa buď do komentára pod toto video, alebo sa pridaj do digitálcov a ja rád skonzultujem tvoj konkrétny prípad, tvoj konkrétny problém, ktorý práve riešiš na sociálnych sieťach alebo v tvojom online biznise. Ďakujem moc za pozornosť a nezabudni hodiť subscribe a like.